Šikana je na nešťastie v Česku neustále rozšírený fenomén. Čo je problémom, tak je častokrát ťažké ju z pohľadu učiteľa alebo psychologa identifikovať. A to pretože rovnaké správanie žiakov v triede môže byť rôznymi žiakmi identifikované rôznymi spôsobmi. Jeden žiak môže rovnaké správanie vnímať ako šikanu od jedného žiaka k druhému, ale iný žiak ju môže vnímať ako obranné správanie. V našom výskume sme sa zamerali na to, akým spôsobom vzťahy medzi žiakmi v triedach ovplyvňujú ich vnímanie agresie v tejto triede. Z nášho výskumu vyplynulo, že kamarádi si kryjú častokrát chrbát. Kryjú si chrbát takým spôsobom, že s oveľa menšou pravdepodobnosťou na seba navzájom povedia, že sú agresori a s omnoho väčšou pravdepodobnosťou sa navzájom budú označovať za obrancov. To sťažuje identifikáciu šikany v triedách z pohľadu učiteľov a psychológov v prípade, že sa chcú dotazovať jednotlivých žiakov, pretože v prípade, že agresor bude mať veľa kamarátov, tak to znamená, že môže byť identifikovaný nie ako agresor, ale ako obránca v triede, napriek tomu, že to tak nie je. Na druhú stranu, v prípade, že nejaký žiak je exkludovaný, nie je populárny a nemá kamarátov, tak môže byť častokrát identifikovaný ako agresor, pretože má zlé vzťahy s ostatnými, napriek tomu, že agresor nie je.